Pán Jehova, k Tebe sa modlím, Teba volám a Teba ja prosím. Pán Jehova, ďakujem Ti za dnešný deň. Zažil som dobro a stretol super ľudí, len no asi som sa dnes aj nahneval a slovo škaredé mi vyletelo. No hneď na to som na to zabudol a zlo vo mne ďalej nekypelo. Ďakujem Ti za čas, čo tráviť som mohol v práci. Ľuďom som pomáhal, radil, nech ich nový dom sa im páči. Dúfam, že som sa ich tým nedotkol a nepokazil im deň. Všetko som dobre myslel a pomoc som im len chcel. Stihol som sa venovať aj zlepšováku našemu. To bavilo ma veľmi a dúfam, že požehnáš výsledku každému. Ďakujem Ti za zdravie doma, mačičky, miláčikov mojich nádherných. Ďakujem Ti za prácu, priateľov a rodinu, ľudí v mojom srdci najbližších. Pán Jehova, ktorý stále čas máš, aby si ma počúval. Ďakujem a rozprávam len ja. Povedz mi prosím, čo potečilo by ťa. Pokúsim sa všetko tak pre teba urobiť, aby mohol som tu s tebou na veky žiť. Ďakujem za ľudí, čo do života sa mi vrátili. Počas mojej neprítomnosti na mňa nezabudali. Aj moje ticho a výhovorky vždy prijali. Prosím, daj mi sílu, nech ku koncu už táto cesta cieli. Prosím, požehnaj im všetkým a sílu im daj. Nech výdrž majú a nech dosiahnu so mnou raj. Nech pomôžu mi na tej ceste zložitej. Komplikovanú povahu mám a som tvrdohlavý. Nech rádzu mi v srdci znovu niečo nepostaví. Ďakujem za všetkých, aj tých, čo už niet. Odpusti mi všetky moje chyby. Chyby rodené aj získané životom ťažkým. Odpusti aj iným, čo ešte neprosia, sú živí.